Проположнима пані бібліотека за ним. Ale to bylo mě v neděli nebo máš nějaký? Který? No, ale to je
rata, que é uma parte de novo. Trinka sa v začiatku mierne natláča na psovoda, avšak ešte známka výborná. Odloženie do polohy sadni za pochodu. Zaujatie polohy bolo váhavé. Sučka by mala byť sústredenejšia počas návratu psovoda, známka vrch dobrej. Odloženie do polohy ráhne za pokusu s privolaním. Zaujatie polohy bolo pomalé, veľmi dobrá. Odloženie stojí za pokusu s privolaním. Reakcia pomalá, zaujatie polohy taktiež pomalé, známka dobrá. A to dvoľný. Predsadnutie bolo mierne šikmé, avšak súd ešte výborný. A pod skokom. Tu vyčítam psovodovi jedinú vec. Po priradení nie sú tam 3 sekundové pauzy, pes si ledva dosada už ho chváli, ale úplne drobulinká strata a súd ešte vo výbornej. A pod šporom. Ucho by mal byť pevnejší, ešte spodok výbornej. Vysielanie vpred zložení. Bohužiaľ, tu nám vyšla najväčšia strata a vlastne znehodnotila celú poslušnosť. Cvik ako taký vykonaný v podstate pekne. Bol tam povel naviac na zadáhnutie a po príchode psovoda sa mu nedarilo psa dostať k nohe. Boli tam 2 pomocné povely, pričom ten druhý ešte bol zlý. Nesprávny povel z toho titulu už námka nedostatočná. Dlhodobé odloženie, opäť po príchode psovoda bol tam daný zlý povel na priradenie k nohe. Známka ešte veľmi dobrá, spolu dnes 88 bodov.